Keď srdce pretečie, oči sa stanú brehom a to, čo vo mne mlčalo, sa rozleje potichu. Slzy moje, povedzte mi pravdu skôr, než ju vyslovím. Z ktorého sveta prichádzate, keď nájdete moje oči? Slzy moje, kam ma nesiete, keď sa vás nepýtam? Ktorá z vás vie viac, než všetko, čo sa zabudlo? Sú slzy tela, čo sa dotknú a odídu, a slzy duše, čo zostanú pod nimi. Tie, čo nepadnú, len ticho prepisujú